Halo, halo, raz, dva, tri, dobrý deň, tu je vaša Julinka, najsam krajšia. Dnes si budeme čítať erotickú poviedku zo stránky eroticképoviedky.sk s názvom Trojka, ktorú napísal doktor Freud. Trošku trápne to meno na základe toho, čo budeme čítať, keďže som tu videla už pár slov, ale absolútne netuším presne, o čom to bude. Takže poďme sa vydať na túto zaujímavú cestu a ponoriť sa do našej erotickej poviedky. Trojka. Išiel som do pizzerie. Večera v hoteli, v ktorom som bol ubytovaný, nebola podľa mojej chuti, tak som si povedal, že idem na pizzu, ktorú mám mimochodom veľmi rád. V pizzerii mali uzavretú spoločnosť, tak som išiel do vedľajšej reštaurácie, kde som si dal bravčovú kapsu. Obsadil som posledný voľný stôl. Zrazu k môjmu stolu prišli dve ženy. Odhadol som ich na 40, maximálne 45 rokov. Vraj, či si môžu prisadnúť. Súhlasil som. Prišla čašnička a oni si objednali. Počas čakania na jedlo sme viedli nezáväznú konverzáciu. Okrem iného aj na tému, kde je dobrá káva. Mal som skôr objednané, takže mi aj skôr priniesla jedlo, ale keď priniesla ženám, tak som sa rozhodol zaplatiť. Oni si tiež zaplatili svoje. Dojedli sme vlastne rovnako. Rozhodol som sa, že ich pozvem na už spomínanú kávu. Pozvanie prijali a tak sme sa pobrali do pražiarne, lebo tam bol podľa nich najlepší výber a tým aj najlepšia káva. Objednali sme si kávu, teda ja nie, lebo podľa mňa už bolo dosť neskoro. Ja som si objednal radšej vodku. Vypili kávu a vtedy jedna z nich povedala, že by sa mi mali revanšovať, ale dve kávy by aj na nej bolo veľa. Povedal som, že pre mňa je revanžom už to, že som v takej peknej spoločnosti. Vraj teda, či pôjdeme ešte niekam si sadnúť. Využil som to a pozval som ich k sebe. Na moje prekvapenie prijali a vraj, kde to je a či to spolubývajúcemu nebude vadiť. Uistil som ich, že nie, lebo som sám na izbe a je to vo vedľajšom hoteli. Vybrali sme sa teda ku mne. Na izbe som ich ponúkol, aby si sadli a ospravedlnil som sa, že im môžem ponúknuť iba sekt, aj ten iba zo štandardných pohárov na vodu, alebo tatranský čaj 72%, ale zasa iba zo štandardných pohárov. Vybrali si sekt, vraj ten tatranský je na nemoc silný. Nalial som a vtedy prišla jedna z nich s nápadom, aby sme si potýkali. Súhlasil som a dozvedel som sa, že jedna, mladšia a štíhlejšia, je Janka a druhá Zuzka. Janka si sadla na stoličku a Zuzka si nesadla na stoličku, ale vedľa mňa na posteľ. Vtedy som skonštatoval, že takú mladú som ešte v posteli nemal. Isto si aj mladšiu mal, veď mám 56. To by som nepovedal, typoval som o 10 až 15 menej. Ďakujem, ale polichotilo mi to. Pomaly sme si upíjali chladený sekt a keď som chcel doliať, tak Janka na oko protestovala. Chceš nás opiť? Nie, iba chcem, aby ste v tom teple trpeli s medom. Vtedy Zuzka povedala, škoda, už som sa začínala tešiť, že nás opiješ a potom znásilníš. Násilník som nikdy nebol, ale ak si sa tešila, môžeš ty mňa. Tak tvoju ponuku využijem, povedala a už ma aj povalila na posteľ, na ktorej sme sedeli. Vyhrnula si svoje šaty, ktoré už predtým odhaľovali celkom pekné nohy. Pod nohavičkami mala mierne zarastenú mušličku. Keby som bola vedela, že to takto dopadne, bola by som si ju vyholila. Mne to nevadí, ale vadí mi môj trpaslík, ktorý je stále uväznený. A ak ma chceš znásilniť, musíš si ho oslobodiť. Už sa na tom pracuje a rozopínala mi opasok na kraťasoch.
Tak ty si na ostro, podivila sa, keď mi stiahovala kraťasy. Predsa ho nebudem zaparovať ďalšie vrstve oblečenia. To je veľmi rozumné, povedala a začala asi hocmuľať. A ja budem na sucho? Spýtal som sa. To zobrala ako výzvu Janka a vyzliekla si aj ona nohavičky a na mojich ústach pristala čerstvo vyholená mušlička. Neprotestoval som. Nedalo sa a ani som nemal chuť protestovať. Lízal som a cucal jej klitoris. Robilo jej to očividne dobre. Zrazu len Zuzka prestala fajčiť a navrhla Janke výmenu. Janka sa zdvihla a vymenila Zuzku. Tak som pokračovala v lízaní, klitoris mala väčší ako Janka. Musel som ju trochu nadvihnúť, aby som sa nadýchol. Vtedy Janka prestala fajčiť a nabodla sa sama. Začala na mne jazdiť. Keď zacítila zášklby ako predzvesť striekania, vytiahla sa. Kľudne, môžeš si to nechať striekať do seba. Mám vasektómiu. Povedala som potom, čo som Zuzku zase nadvihol. To je super, mám to rada, len som si nedala antiko. A ja chcem, povedala Zuzka a otisla Janku, do ktorej som sa medzi tým vystriekal. Zuzka sa nabodla a Janka mi nedala svoju mušličku, ale začala ma boskávať. To ale boli hlboké bosky. Cítil som, že asi už dlho nebola s chlapom. Ja som jej vyzliekol šaty a rozopnul podprsenku. Masíroval som jej kozičky. Mala asi tak 3. Zuzka jazdila a pritom si sama vyzliekala šaty a rozopla podprsenku. Jednu moju ruku si dala na svoju kozu. Vystriekal som ešte Zuzku a bol som vyčerpaný. Ale obe boli spokojné a zaliali znovu sekt. Dopili sme ho a v chladničke zostali iba tatranský čaj. Tak Janka naliala aj ten. Ale asi ako keby nalievala vodu. Pripili sme si aj s tým a baby boli uvoľnenejšie. Oni ešte chceli, ale ja som už nevládal, teda aspoň môj trpaslík už nevládal. Tak si ľahli vedľa seba a aj ja som ich na striedačku lízal. Jedno líznutie Janku a druhé Zuzku. Zuzka si ma chcela privlastniť a pritlačila mi hlavu na svoju mušličku, takže som nemohol ísť na Janku. Tá protestovala, ale Zuzka ju odbila. Až ma znovu urobí, požičiam ti ho. Nezabúdaj, že som staršia a tým pádom mám nárok. Janka sa teda robila sama. Treba uznať Zuzke, že keď vytiekla, povedal Janke, teraz je zasa tvoj. Potom, ako Janka vytiekla, baby sa obliekli a povedala Zuzka. Dúfam, že ešte zajtra tu budeš a môžeme za tebou prísť. Ešte zajtra v noci som tu, ale potom už ideme domov. Dobre, tak zajtra asi o 3:00 po obede tu buď. Prídeme rovno sem, povedala Janka. Druhý deň naozaj prišli o 3:00 a Zuzka niesla tašku. Bolo vidieť, že baby nechali podprsenky doma, bradavky im vytrčali pod tenkými šatami. Zuzka v taške priniesla sekt. Vybrala ho a otvorila. Naliala všetkým, ale mne hneď povedala, budeme aj jebať, ale najskôr nás musíš boskavať a maznať sa s nami. Nečakal som a začal som ju boskavať. Janka si medzi tým vyzliekla šaty a začala si masírovať kozy. Nechal som Zuzku tak a začal som boskavať Janku a masíroval jej aj kozy. Zuzka to využila a aj ona si vyzliekla šaty. Zozadu mi rozopla opasok na kraťasoch a dala mi ich dolu. Tak som zasa Janku nechal a striedal som ich. 3 bodky. 4. Po boskávaní úst, kde bol aj súboj jazykov, som prešiel na krk a neskôr aj na kozy. Postupoval som ale aj nižšie a keď som chcel Zuzke odhaliť nohavičky, aby som jej vylízal mušličku, tak povedala, nie tak rýchlo, ešte raz a od začiatku. Tak som ústami začal a striedal som Zuzku a s Jankou. Janka to nevydržala a posunula si ma na mušličku. To ale Zuzka tiež nevydržala a stiahla si ma k sebe za môjho vstýčeného trpaslíka. Nemyslí si, že sme kurvy, ale mali sme už dlho pôst obe a prišli sme sa sem, aby sme
zbalili nejakého sympatického chlapa. Voľba padla na teba, povedala Janka. Zuzku ten jej opustil kvôli mladšej a môj to urobil skoro v tom istom čase. Preto sme aj prvý večer šli s tebou a užívali si ťa. Doma sme to nechceli, tam by sa to rozšírilo hneď a ty dúfam vieš zachovať diskrétnosť. Ukázalo sa, že domov sme išli rovnakým vlakom, ale nejako sme nedali najavo, že sa poznáme. Tak, milé dámy a páni, toto bola erotická poviedka s názvom Trojka od autora doktora Freuda. Interpretovala Humorom čítané. Dúfam, že sa vám to páčilo a my sa budeme zase počuť niekedy inokedy s ďalšou erotickou poviedkou. Zatiaľ sa majte a prajem vám krásny zvyšok dňa.